A my teraz budeme telefonovať nášmu kamarátovi Borisovi Pršovi, ktorý sa nachádza a on je rozcestovaný teraz v Paríži. Ahoj. Dobré Ahoj, ráno. Švedka. Ahoj, dobré ránko vám želám. Prosím ťa, no čo ty robíš v Paríži? Prezrad nám. No, podľa mňa, keď je také daždivé počasie, tak je lepšie, keď na vás prší v Paríži ako niekde na Slovensku. Čo ja Ale viem. priznaj sa, že máš rád rozprávky. A preto si išiel do Paríža. Je to tak, nie som tu na dovolenke, som tu pracovne, pretože do kín príde o pár týždňov nová rozprávka Kráska a zviera. Myslím si, že túto kultovú rozprávku pozná asi každý a keďže je to príbeh, ktorý napísali Francúzi, aj francúzska rozprávka, tak samozrejme, že nová rozprávka sa uvádza tu. Koho všetkého si, prosím ťa, už stihol stretnúť v Paríži? Známeho, slávneho, aké krásky, aké zvieratá? Všetci sú tu, lebo sa tu ešte stále koná Fashion Week. To znamená, že je tu napríklad teraz v meste aj Lady Gaga a podobne. Ale keď sa vrátim späť k tej rozprávke, tak ak vidíte fotografie z tej rozprávky, musím sa pochváliť, že to sú premiérové fotky, ešte nikto ich nevidel a my ako televízne majstri sme ich dostali ako prví. Takže keď vidíte to zviera, tak ste prví, ktorí vidíte tieto úžasné fotky. No a v tej rozprávke sa objaví asi najznámejší francúzsky herec, absolútne famózny Vincent Cassel, ktorého som ja teda včera už videl. Aj v tom filme, keďže ten film, tá rozprávka príde až o niekoľko týždňov a mal som tu možnosť si to už pozrieť a strávim s ním 2 dní najbližšie. Tak sa na neho veľmi teším. Boris, podľa tých obrázkov, ktoré sme videli a vďaka za ne, že sú také exkluzívne, tak človek by ani nepovedal, že to je rozprávka pre deti. Nie je to skôr pre dospelákov? Nie. Je to rozprávka pre deti. Myslím si, že deti, ktoré to rozprávku poznajú, sú zvyknuté na ten výzor toho zvieraťa, ale nemusia sa decka báť. Je to spravené neuveriteľne. Ja nemôžem o tom ešte veľa hovoriť, lebo som podpísal mlčanlivosť. Ale tá rozprávka je urobená naozaj neskutočným spôsobom a ak niekto videl tú kreslenú verziu a nevie si celkom predstaviť, či to dokážu herci zahrať aj na plátne, tí živí herci, nie tí kreslení, tak môžem povedať, že to dokázali. Boris, ďakujeme ti, to, že rozprávka je naozaj krásna. Sme pochopili, keď sme sa pozreli na tvoju fotografiu, ako si pri Eiffelovke vysmiatý od ucha k uchu. Dúfame, že v tejto nálade prídeš aj potom k nám do Telerána porozprávať viac. Prídeš nám, ale donesieš nám aj nejaké exkluzívne rozhovory, takže želáme ti ešte pekný deň. Ahoj. Au revoir. Ďakujem, ahoj.